Lass dich nur studieren, gut für was? To je cesta do Andlovej, vážený. Toto je tá diaľnica, ktorú slúbil Fico. Tomu zeme je drahá, pár budvarov o večer, keď napíšem to večer, na druhý deň to hneď môžem nahrať. Je moja inšpirácia a večná opora, a týmto by som chcel povedať to, že hľadám sponzora. No, teraz tam dáme ten refrén, za to ešte ja zdvojím tie pičoviny! Obdivé. Čo? Obdivé toho? Dobrá toho. Taký budlár by bol fajn. A určite aj spolnil by som nechal prežiť. Ja, ale Sorgoň a Urinár už nie. Urinár, nie, Sorgoň v pohode, ale Tiger som chcel povedať. Sorgoň som si zabral chvíľu. Vieš, to máš Tiger tajne, sám preglúkaš prežiť. Tam nejako. Si ty neznám. Dáš to do piči, dneska to dáš! Honíš si tak moc, že chodíš ako cowboy. Ja radšej sedím pred kompom s jointom a píšem to. Hodím sa z útesu a rozťahnem krídla. Letím ponad mesto a vychutnávam výhľad. Nechci ma zachrániť, som beznadejný prípad. Fito som ich ber a pijem ďalšie dva sekla. Čo ty si tam obložil, Maťo? Aké brevky za to. Ťažká práca, teda viem si to tak trochu predstaviť, výrobcom kvalitného piva Prank, teda viem si to tak trochu predstaviť, ťažká práca, teda viem si to tak... práca, teda viem si to tak trochu predstaviť, teda viem si to tak trochu predstaviť. Ja si byl za to, neni. Ale vie sa to ľudí, tak áno. Viem si to tak trochu. Lebo tamto nemám, vieš, takto, že tamto nemám, že ja viem, že to si stavil, som čakal, vieš, keď ešte by som tam mal náhrať nejaké kokotiny, že... Čo je to s tým do piče? Nič. Ne, tak ako čo, vieš, prečo s tým? Neviem, ja si to už ani nepamätám, to už dlho si tak hovorí. Tak on je, Erik, ne? Že mal meno, že Linik, že prečo Linik? Ja som dobre vyslovuje, Linik. Linea do piči, to na pičinka. Čekuj! To sa tu nesmie robiť. To je zákaz. Ale keď sa to zodvihne a zahodí, tak potom ešte sa to dá prežiť. Dobre to zadaj. Tak potom ono nahrať, či čo? Či to nie teraz, alebo? Neviem, teraz by som tu nahral, čo tam chceš povedať, aby som tam povedal, že počkej, že... Lebo pomôcť si zapaliť, ja si veľmi svoj a to zájem.